Ahojte, volám sa Petra a vítajte opäť pri pečení. Dnes si upečieme jahodový Eton mes. Pripravíme si vlastne jahody so šľahačkou, ale ozvláštníme to tak, že si k ním pridáme cukrovú pusinku. Na prípravu jahodového Eton mes budeme potrebovať 2 bielka, 125 g cukru, 500 ml šľahačky a asi 0,5 kg jahôd. Začneme tým, že si upečieme cukrové pusinky. Urobíme to tak, že si rozdelíme žltka a bielka. Bielka si dáme šľahať do mixéra. Postupne k nemu budeme pridávať 125 g cukru a šľahať. Šľahanie trvá asi 5 minút, kým bude hmota úplne hladká, lesklá a nadýchaná. Potom si na papier na pečenie budeme ukladať malé kopčeky. Pusinky nemusia byť nejako uhladné, pretože ich na konci aj tak rozdrvíme. Rúru si prehrejeme na 150 stupňov, vložíme do nej pusinky a teplotu znížime na 120 stupňov. Podľa veľkosti ich budeme piec 15 až 20 minút. Kým sa nám pusinky pečú, pripravíme si šľahačkový základ. Je to veľmi jednoduché, do misy od mixera si dáme šľahačku, ktorú vyšľaháme do tuha. Nebudeme pridávať žiadny cukor, pretože základ pusinka je veľmi sladká. Koláčik dokončíme tak, že si do vyšľahanej šľahačky pridáme roztlačené jahody aj s vodou a pridáme takisto rozdrvené cukrové pusinky. Všetko premiešame, naložíme do pohárov a ozdobíme čerstvou jahodou. Jahodový Eton mes máme hotový, je to perfektný dezert na leto, zaberie vám maličko času a efekt je úžasný. Dobrú chuť!